ahojte. Ja začnem asi úplne neformálne, úplne ľudsky, úplne jednoducho. Tým, že som sa konečne k tomuto dokopala a konečne, či už riešime prvý produkt, alebo riešime toto video, podcast, alebo tento formát, bolo veľmi dlhé rozhodnutie, že či sa to bude aj točiť, či to bude len podcastovo. Bolo to jednoducho nadlho. Konečne sme sa teda dostali do bodu, kedy som sa rozhodla, že nebudem riešiť dokonalosť, proste to zapnem. Poviem vám to štýlom, hlavne môjim štýlom, pretože chcem, aby to bolo čo najviac autentické a tak preto má tento formát, v formáte aj videa, aj podcastu. Avšak na začiatok je fajn, keď ťa možno privítam, takže ahoj, vítam ťa v tomto programe alebo produkte, ktorý je pilotný a volá sa, že produkt Čistá hlava, a v neposlednom rade ťa vítam v prvom dni programu Čistá hlava. Ja verím, že tento podcast počúvaš trošku efektívne, v zmysle, že ja napríklad počúvam podcasty buď pred spaním, alebo keď upratujem, alebo keď varím, alebo keď behám. Jednoducho je to na tebe. Čiže možno môžeš si aj spraviť kávu a trošku si oddychnúť. A bude to vo formáte takého rozhovoru. Bude to také pokojné, bude to také autentické. A jednoducho nechcem riešiť v tomto videu každý nádych, nejaké to strihanie, to, že sa pomýlim, to, že niečo poviem. Jednoducho nechám to 100% autentické. Ale keďže v podstate štátnicujem o pár dní, tak je to aj časovo náročné toto sklobiť a mám tu k tomu poznámky, takže ak sa budem trošku odbiehať, tak je to využívanie efektívne využitie modernej technológie, pretože moja kapacita je naozaj na hrane. Keďže štátnicovať z medziodboru a veľmi teoretických predmetov psychológie je naozaj veľmi náročné. Každopádne poďme na to. Aká bude taká hlavná myšlienka tohto podcastu? No, hlavná myšlienka alebo tohto produktu bude, že v podstate dnes nebudeme nič opravovať, ale dnes sa len tak trošku pozrieme na to, akým štýlom fungujeme. Fungujete? Fungujeme. Poviem jednoducho, čo nás bude čakať tento týždeň. Tento týždeň, ako som vravela, bude o takom mentálnom inventári. To znamená, že my si tak zmapujeme trošku, ako fungujeme, prečo tak fungujeme a podobne. Super, budem sa asi non-stop pozerať, či mi stoja vlasy alebo nestoja. Že to znamená, že nebudeme hneď meniť celý život, nebudeme sa hneď hrať na dokonalosť, lebo je to bullshit. Nebudeme sa tlačiť do výkonu, pretože ja si myslím, že ten výkon v každodennom živote od nás vyžadujú, či už v práci, či už v škole, či už v osobnom živote, či už všeobecne v tejto dobe. Je to extrémne doba, ktorá tlačí na výkon. A nebudeme si sľubovať ani to, že zajtra budeme zrazu noví ľudia a že zajtra sme nový človek a vôbec. Ale budeme mapovať tú realitu. V akej realite sa nachádzame a prečo sa tam nachádzame. Dám tu trošku, je taký osobný moment z môjho života. Keď som bola dnes ráno behať, tak som posledné dni veľmi intenzívne premýšľam nad tým, že aká toto je doba. To nejako pesimisticky to vôbec. Skôr sme strašne prehltení, zahltení, prestimulovaní. Neviem, je to strašne doba, ktorá tlačí na výkon a na tú dokonalosť. Lebo zamýšľam sa sama nad sebou a nad svojim správaním, že v podstate aj to, že som vôbec zapla tú kameru a to nahrávanie, to proste bol moment, kedy som to chcela začať v mojej 18-ke. Reálne som si celý setup kúpila a podcastové mikrofóny, jednoducho všetko, aby bolo tip-top. A v konečnom dôsledku som nezačala, lebo stále som čakala na ten ideálny moment, že a vtedy, lebo teraz mám toho veľa, teraz riešim toto. Jednoducho aj teraz, kým som sa vlastne dokopala k tomuto videu, tak
hovorím vám, ja som stávala dnes asi okolo pred 7 a išla som behať, učila som sa štátnicové otázky, do toho pracujem ako koordinátorka, je pred letnou sezónou, čiže zajtra už idem opäť do ofisu, do kancelárie a celý víkend moderujem, pracujem, snažím sa skĺbiť rodinu, osobný život, jednoducho je toho extrémne veľa. A dnes ráno, keď som ja počúvala podcast príbehu, tak som si tak vravela, že prečo proste to má byť dokonalé toto celé. Že jednoducho, že či by mňa lákalo pozerať sa na ľudí, ktorí majú úplne život dokonalý, keď ja napríklad som totálne vystresovaná. Jednoducho viete, o čom hovorím? Že proste buďme autentickí. Prečo by som teraz mala sekať každú sekundu, lebo som sa pomýlila, lebo som sa nadýchla? Áno, jasné, pozornosť v dnešnej dobe takto. Lebo máme krátke videá, jednoducho my už za 3 sekundy vieme, že nás to baví alebo nás to nebaví. Ale o čom to je potom? Že si hovorím, že OK, že ja to jednoducho zapnem a nechám to tak, ako to je. Prečo by ten podcast mal byť nejako nasekaný, niekto vyštruktúrovaný? Ešte keď sa pozriem spätne pred mesiacom na štruktúru a scenár, ktorý som mala na prvý podcast, tak to bolo, počúvajte. Vôbec nie. Myslím, že toto bude lepšie, keď to nebude také sterilné. A hlavne, ako hovorím, nebudem vystrihávať každý nádych, každé moje pomýlenie. Ja chcem, aby ste ma zažili takú, aká som prirodzená. Možno odovzdať aj tú prirodzenosť ďalej. Nie preto, že by mi nezáležalo na tej kvalite, pretože ja som prílišne perfekcionista v týchto veciach a čo sa hlavne týka obsahu. A samozrejme aj to video, vôbec proste stále si pozerám na vlasy, stále sa kontrolujem, či dobre rozprávam. Jednoducho, ale na čo čakať na dokonalosť? Že je našim cieľom v živote dokonalosť? Nezačne pre istotu fakt, že nikdy. Nie je cieľ urobiť viac vecí dokonale, ale niekedy je cieľ urobiť ju dosť dobre na to, aby tá vec mohla žiť. A možno taká otázka pre vás, alebo na zamyslenie, že čo je taká tá vec vo vašom živote, ktorá čaká, alebo ktorá je odložená na ten taký dokonalý moment, alebo keď to bude dokonalé. Neviem, ja s týmto strašne bojujem, neviem ako vy. V každej oblasti môjho života a priznám sa, je to trošku boj. Dá sa s tým pracovať. Poviem vám jeden príklad, ktorý sa stáva mne veľmi často. A možno aj vám, keďže ste v programe Čistá hlava. Ľahneš si večer do postele a v hlave ti šrotuje, že potrebujem ísť nakúpiť, čo budem zajtra variť, čo škola, čo partner, čo práca. Ja som ešte neposlala tento mail, nemala som tento call, kedy vlastne mi príde výplata, čo sa týka peniazy, finančnej gramotnosti, rôznych deadlineov, našej všeobecnej budúcnosti, dovolenka, veci, ktoré sme stihli, veci, ktoré sme nestihli, proste. Ale ak to poznáš, tak to je presne vec, kedy ti telo hovorí, že ale tvoja hlava má tzv. Meeting. Trošku psychologicky. A je veľmi dôležité, ak sa nám takéto niečo stáva, tak veľmi často si ľudia v tejto situácii hovoria, že som lenivý, nemám disciplínu, nemám konzistentnosť, tohto typu, že neviem fungovať a som zahltená, neviem sa pohnúť a podobne. Veľa, alebo vo väčšine raz, dva, tri, moderátorské okienko, vo väčšine týchto prípadov to nie je o lenivosti. Ale je to o tom, že ten náš systém je zahltený. Mám tu takú peknú metaforu k tomu, že v podstate predstav si, že máš notebook, každý z nás pracuje na notebooku určite, a že máš otvorených nejakých tých 40-50 kariet. Je úplne pochopiteľné, že dlhodobo ti notebook tak funkčne jednoducho fungovať nebude, keď máš stále pootváraných tých 50 kariet. A buď sa ti spomalí, buď sa zníži výkon, alebo bude sekať, alebo jednoducho niečo. A to isté sme my a náš mozog. Že ako náhle mám otvorených, 5, 6, 7, 8, 20 kariet, tak sa nemôžeme čudovať, že nás to niekde zabrzdí, že nás to niekde zastaví a že to niekde sa sekne. Tak mám tu k tomu aj výskum. Sa učím teraz na štátnici kognitívnu psychológiu a všeobecne psychológiu.
A mám tam štátnicovú otázku, ktorá sa venuje pracovnej pamäti. Ako si predstaviť pracovnú pamäť? Pracovnú pamäť si predstavme ako taký stôl. Množstvo miesta na tom stole. Nemôžeme tam mať veľa vecí naraz, lebo jednoducho niekedy sa ten stôl zaplní. Ideme k výskumu. Výskum pracovnej pamäti ukazuje, že naša kapacita je veľakrát oveľa menšia, než si myslíme my. A niektorí autori hovoria približne o 4 jednotkách informácií naraz. Čiže, ak to dáme do života, tak ak v hlave držíš 20 vecí naraz, tak je úplne prirodzené, že sa nevieš sústrediť. Ak sa pozrieme na to jednoducho z hľadiska kognitívnej záťaže, tak keď neriešiš iba tú jednu úlohu, ale všetko okolo nej, tak sa hlava preťaží. Dokonca hovoríme o multitaskingu. Multitasking je obrovský mýtus, ktorý panuje v dnešnej dobe. A nehovorím, avšak podľa nejakých výskumov je multitasking fajn. Ale multitasking je v prvom rade, vychádzame z výsledkov alebo z databázy, že multitasking je mýtus. Avšak multitasking veľa žien zvláda. V zmysle. Multitasking je efektívny a funkčný vtedy, ak tie činnosti sú zautomatizované. Dám príklad. Predstav si, že chodíš, chôdza je automatická a popri tom ťukáš do telefónu alebo, robíš milión vecí naraz. Alebo krájaš zeleninu, ovocie, mäso, to je jedno, krájaš a ty počas toho, ako krájaš, máš ten skill vyvinutý, zautomatizovaný a ty počas toho dokážeš viesť naozaj, že hlboké debaty. Alebo napríklad, úplne typický príklad z môjho vzťahu, dúfam, že sa neurazí môj partner, že ja napríklad veľa času trávim v aute. Extrémne veľa. Aj za tie roky extrémne veľa času v aute. A on si, tuším, že 2 roky dozadu alebo rok a pol si kúpil auto. On tak často nechodil, pretože býval v Košiciach a jednoducho nebolo to tak potrebné, ako keď ja som potrebovala dennodenne stále od 18 v aute. Ja, keď šoferujem, dokážem viesť úplne rôzne debaty. Úplne rôzne. On, keď šoferuje, počujte, na začiatku vôbec, my sme viedli veľmi strohé debaty, takže je to aj o tom, že tá kognitívna záťaž je tiež veľmi dôležitá. Že napríklad idem nahrať podcast. No lenže riešim svetlo, riešim kvalitu, riešim outfit, riešim to, či to vôbec má zmysel, či to je obsahovo zaujímavé, že keď sa pomýlim, ako to postrihám, či to nepostrihám. Extrémne veľa vecí a hlavne, aby to malo nejakú pridanú hodnotu a aby to bolo nejakým spôsobom prémiové. Pointa je tam, že úloha už nie je len tak jednoduchá, lebo je to tzv. Celý balík tlaku. Idem urobiť jednu úlohu, ale tá úloha spustí tak extrémny tlak, že si povieš, kašľam na to, nejdem to robiť. Mám tu ešte poznámku k tomu, že unavujú nás nielen veľké rozhodnutia, ale aj tie malé rozhodnutia. Napríklad, čo si dám jesť, čo spravím prvé, či mám odpísať teraz, či mám ísť teraz cvičiť, behať, či mám pracovať, alebo či mám oddychovať, alebo či mám upratať, alebo sa ísť učiť. To sú naozaj dennodenné problémy. Ako hovorí Krause, problémy nemáme, pretože máme len situácie, ktoré si vyžadujú našu zvýšenú pozornosť. Čiže že každé malé rozhodnutie, ktoré my v tom našom dni vykonáme, nám berie tú mentálnu energiu a mentálnu kapacitu. Vysvetlím prečo. Máme časť mozgu, ktorá sa volá prefrontálny kortex. Je to tu, hovoríme o mozgovej kôre samozrejme. Jedna časť mozgu, ktorá nám pomáha s kognitívnymi činnosťami. Čo sú kognitívne činnosti? Kognitívne činnosti sú plánovanie, myslenie, rozhodovanie, rozprávanie, jazyk, reč, fantázia, predstavivosť, proste toto všetko rieši prefrontálny kortex. Taktiež aj sebareguláciu, tu mám napísanú dokončovanie vecí, kontrola niektorých impulzov. Ale keď sme v strese,
alebo nevyspatý, zahltený, jednoducho prestimulovaný, hoci čo si tam daj, ako sa cítiš, tak táto časť logicky nefunguje ideálne. A prečo? Lebo my od seba často očakávame od seba naozaj veľa, keď máme najmenej kapacity. Navonok možno funguješ, ale vo vnútri to nefunguje správne. Ty cítiš, že to nefunguje, ako to má fungovať. Pretože ten tlak, alebo vo vnútri, čo sa deje, tak tá cena za tým je naozaj veľmi vysoká. Čo vlastne týmto produktom my chceme dosiahnuť? No, dosiahnuť chceme hlavne to, že si chceme pochopiteľne vyčistiť trošku život a hlavu, ale ak prídu takéto ťažšie, náročnejšie obdobia, tak sa úplne nezosypať a mať ten životný systém. Druhá vec je, že prepnúť režim zvládanie preč a nebyť v režime zvládania každý deň a v podstate aj celý život. Pointa je, že keď stále zvládaš, tak sa prestávaš pýtať, že čo potrebuješ a pýtaš sa iba, že čo ešte treba. Mám tu tému otvorených slučiek, ktorú som vám určite spomínala aj vo vašom v tom kole, čo sme mali. A konkrétne hovorím teraz o slučkách, konkrétne Zeigarnikov efekt, neviem, či to hovorím dobre. Snažil som sa to vysloviť extrémne veľakrát, ale píše sa to, že Zeigarnik efekt. Vygooglite si to, ak chcete. Vysvetlím vám to jednoducho. Nedokončené veci sa nám v hlave vrácajú. O tom má super podcast aj Mozgová atletika. Odporúčam si ho pustiť, že v podstate tam je to asi prepojené na vzťahy, ale je to v pointe úplne to isté, že prečo máme stále potrebu písať nášmu ex. Odporúčam. No ale ideme naspäť k otvoreným slučkám. Nedokončené veci sa v hlave vracajú. Čiže keď zaspávaš, keď si pri káve, keď oddychuješ, keď si s niekým blízkym, prichádza ti v hlave, že ešte potrebujem toto, nezabudni toto, hej, je ich tam veľa. V psychológii to nazývame Ježiš, ako moderujem to? To si môžem dať pred večerným programom alebo pred nejakým eventom, keď robím, tak si môžem dať nejaký jazykolám, že Zeigarnikový efekt. Zeigarnik, no to je jedno. Čiže to znamená, že nedokončené veci nám ostávajú proste v hlave, v našej mysli oveľa aktívnejšie ako tie zatvorené. Pointa je tam, že nie sme unavení, len sme unavení aj z toho, že koľko tých mentálnych vecí držíme tuto v hlave otvorené. No a teraz dostanete v podstate taký workbook, alebo ste už dostali. A aj s týmto videom v podstate. Je dôležité povedať, že workbook nie je test. Nie je to hodnotenie, nie je to žiadna diagnóza, ale je to, ako som spomínala od začiatku, mapovanie reality. Čiže dnes nejde o to, ako by si mal fungovať, lebo slovíčko mal nám vyvíja extrémny tlak. Neviem, či ste počuli o NLPčku, neurolingvistické programovanie mysle, ale vymeníme slovíčko musím, alebo mal by som, mala by som za slovíčko chcem. No, o to, ako by sme mali fungovať, ale ide o to, ako by sme chceli fungovať. Ale nám konkrétne dnes ide o to, že ako fungujeme aktuálne teraz, momentálne teraz, v týchto dňoch, v týchto mesiacoch, v tomto roku. Dostanete ten workbook a v podstate pozrite sa, máte tam inštrukciu, ako vyplniť deň 1. Inštrukcia je, že odpovedaj úprimne. Nie ako najlepšia verzia seba, nie ako človek, ktorým si teraz. A napíš, že ak si unavený, ak máš chaos, ak máš tlak, ak nevieš oddychovať, ak držíš veľa vecí v hlave, ak proste veci tlačíš cez ten výkon, tak pointa je tam, že to nie je slabosť, ale budeme to brať ako nejaké tie dáta, s ktorými budeme následne pracovať. Navigácia potrebuje vedieť dve veci. Kam chceš ísť a kde sa nachádzaš práve teraz. Bez aktuálnej polohy my nevypočítame tú správnu trasu. Pointa, že dnes nezadávame cieľ, ale dnes zadáme tú aktuálnu polohu, kde sa práve teraz nachádzame.
veľmi jednoduché cvičenie. Mám tu pre vás ešte pripravené reflexné otázky, a čiže dáme ich tak pomaličky. Prvá je, že čo ma teraz momentálne najviac zaťažuje? Čo stále nosím v hlave? Kde mám teraz najväčší tlak? Kde sa snažím fungovať na silu? Keby som dnes nemusel nič prestierať, čo by som si priznal alebo priznala? Čo by som potrebovala vidieť pravdivo, aby sa mne uľavilo? No a záver je vlastne v ten, že dnes naozaj nič nebudeme opravovať, nič nebudeme optimalizovať, a nesnažíme sa zlepšovať toxicky a byť lepší za každú cenu, ale dnes si všimneme len tú realitu, v ktorej žijeme. Čistá hlava nezačína dokonalým plánom, ale začína pravdivým pohľadom. Takže toto bol deň 1, kde sa nachádzam práve teraz. Zajtra pôjdeme o kúsok hlbšie, nie rýchlejšie, nie tvrdšie, len presnejšie. Vidíme sa zajtra.